Na Maledivách jazdí ten hydroplán, ktorý ťa dovezie na ten. A ten Atola, pilot lietadla, bossy v šortkách. Pilot sa volá Atola? Perfektné. A teda ten druhý tam je nejaký jeho, neviem, čo to je, kopilot, alebo čo ten vyjde z tej kabiny, ktorý je otvorená celý čas a hovorí. Tak, prosím vás, keď máte pred sebou teraz tie inštrukcie, čo v prípade poruchy lietadla? Zoberte si každý tú inštrukciu do ruky, zoberte, máte každý? Tak, pozrite sa. A teraz to použite ako air condition, lebo to je jediné air condition, ktoré tu máme. Tak toto neviem, že aj vo vlaku sa deje, keď napríklad nie, nemám horí. No. Nevychádzam z údivu, lebo takéhoto sprevodcu vo vlaku ja by no, som chcel. No tie, čo chodia pravidelné cestujúci, ma volajú, že ide slniečko, keď idem cestujúci. Ale tak to je potom správny muž na správnom mieste. Ale keď ide ten väzeň, ten hovorí, aha, slniečko. Robte to naďalej, nech majú cestujúci s takúto radosť ale cestovania. Ale Maruškovi vyzerá, že by občas aj tak, že do toho kúpe kuk, nie? Že vie. Tak podľa mňa trošku občas, nie večer, že by... Bú, bú, čo je tam? Ďakujem pekne. Ja s tým nemám problém. Nech sa vám dám. Toto je Maroš Bobák. Sympatický sprievodca. Ďakujem.